Laci Romančík po zápase s Prešovom. Laci, tak vítaj späť v zostave v prvom rade. A ako sa ti hralo po takej tej dlhšej pauze? No tak nebolo to jednoduché naskočiť po takej dlhej pauze ešte s takým zranením, čo som mal, že ma to párkrát vrátilo aj naspäť, takže som si prešiel poslednou dobou celkom ťažkým obdobím, ale som za to rád, že sa do toho dostal a cítil som sa dobre na lade, tak verím, že to tak pôjde ešte ďalšie zápasy a že budeme hlavne víťaziť. Dostali sme od Prešova 2 góly, čím to asi bolo? Neviem, no tak také troška šťastnejšie góly, no troška sa to tam poodrážalo v tej druhej tretine. Myslím, že sme asi išli moc do ofenzívy, ale dobre, že sme sa vrátili naspäť dôležitými gólmi a že sme to uhrali na víťazstvo a že sme dali 5 gólov doma vlastne. Čo bude platiť na Bystricu? Ďalší zápas vlastne doma s Bystricou. Musíme hrať svoje celých 60 minút, proste to, čo máme stanovené. Si myslím, že keď budeme hrať celých 60 minút našu hru a budeme v tom silní, tak by sme mohli poraziť každého. Ďakujem pekne za rozhovor.